Život sa častokrát komplikuje. Čím je človek starší, tým má väčšie problémy. V spomienkach sa rád vraciam do doby, kedy boli veci ešte jednoduché. Život sme brali ako hru, v ktorej sme nechceli hrať podľa pravidel. Proste ja, Tomáš, nerozluční parťáci už od začiatku. Čo, dnes robíš oči, ne? Prečo ja? Auto by mal dať ten lepší. Počkaj, akože ty si ten lepší? Vždy som mal lepšie veci než ty. Kto, ty? No tak schválne, daj toto auto. Toto? Jak lusk. No čo, hekerko, si myslíš, že je to také ľahké? Počúvaj ma, ty kuduš pojebaný, ty si ma chceš stiahnuť len tak zadarmo? A čo si sa s koňom zrazil, ty A kokot? myslíš si, že tento film vyzerá tak skurvene amatérsky, hej? A chceš ho vidieť zadarmo? Nezadarmo. Zálove.